V dnešnom svete sa umelá inteligencia stáva súčasťou každodenného života a jej význam neustále rastie. Jednou z kľúčových profesí podporujúcich rozvoj AI je inžinier promptov, expert, ktorý optimalizuje komunikáciu s umelou inteligenciou. Táto profesia vznikla ako odpoveď na rastúci dopyt po špecialistoch, ktorých zručnosti sú na trhu vysoko cenené. Práca inžiniera promptov zahŕňa tvorbu a zdokonaľovanie tzv. Promptov, dopytov smerovaných na systémy umelej inteligencie, ako sú generátory obsahu či chatboty. Prostredníctvom presne formulovaných pokynov inžinier promptov prispôsobuje výstupy AI špecifickým potrebám odvetvia. To všetko dosahuje bez programovania, iba s využitím premyslene formulovaných inštrukcií. Úloha inžiniera promptov prináša množstvo výhod. Poprvé, zárobky sú veľmi konkurenceschopné. Na Slovensku sa priemerný mesačný plat na tejto pozícii pohybuje od 1500 do 3000 eur v závislosti od skúseností a zamestnávateľa. Okrem toho sa očakáva, že dopyt po tejto profesii porastie ročne o viac ako 30%, čo zaručuje stabilitu a široké možnosti kariérneho rastu. Na úspech v profesii inžiniera promptov sú nevyhnutné tieto zručnosti. Znalosť Big Data a NLP, spracovanie prirodzeného jazyka, je kľúčová pre analýzu veľkých súborov údajov a prácu s prirodzeným jazykom. Analytické myslenie je nevyhnutné na prispôsobenie promptov tak, aby generovali presné odpovede. Kreativita a jazykové zručnosti sú potrebné na tvorbu jedinečných dopytov prispôsobených rôznym odvetviam. Profesia inžiniera promptov spája technológie a kreativitu, čo láka mnohých ľudí do tohto rýchlo sa rozvíjajúceho odvetvia. Vďaka predpokladanému rastu a atraktívnym platom je ideálnou kariérnou cestou pre tých, ktorí chcú formovať budúcnosť umelej inteligencie. Ak vás fascinuje moderná technológia a chcete kariéru, ktorá spája vysoké zárobky s výnimočnými príležitosťami, profesia inžiniera promptov je pre vás.